ľudové hudobné nástroje, ktoré sa nijako nelíšia od nástrojov dávnych predkov, nájdeme často ešte i dnes. A v nich ožíva i hudobná myšlienka, zdanlivo zabudnutá a stratená pod nánosom vekov. Boli sme piatí. Vedúci výskumu, jeho spolupracovníčka, zvukový technik, magnetofón a filmová kamera, ktorá sledovala cestu za minulosťou ľudovej hudby. Na Horehronskom salaši blízko Ľubietovej sme sa započúvali do zvoncov. Zvonce mali pôvodne jediný účel. Hlásiť zablúdené ovce. No hudobné cítenie prostého človeka nechcelo od zvoncov iba signál, ale i lahodnú hudbu. Preto si bača zvonce, plecháče, dolaďuje. Avšak ináč ako struny na husliach. Je čo obdivovať. I pracka na upevnenie zvonca je malé umelecké dielo. A zvonce samotné, liatovce, ako by hovorili melodickou hudbou slovenských hôr. Celý bačovský riad je taký. Nie len pre užitok, ale aj pre krásu a pre radosť. Trombita. Pôvodným účelom tohto nástroja bolo signalizovať na diaľku správu. Zo signálu sa však časom vyvinula hra a trombita znela jednoduchou melódiou. Zápasil ľudový umelec materiálom, aby mu vdýchol bohačiu melódiu. Duša by spievala, ale na primitívnom nástroji sa dá zahrať iba niekoľko tónov. Nástroj bolo treba zdokonaliť. Na zvukový pás sme zaznamenali hru na otvorenú píšťalu, takzvanú koncovku, ktorá sa ešte vzácne udržala v horách pod javorníkmi. Neslúži už na signalizovanie, ale na vyjadrenie hudobnej myšlienky. Rôzne tóny sa tvoria prefukovaním a zakrývaním spodného otvoru. Vrátiť.
presne to isté. To sa vždy jednako nepodarí. Hráč nemal istotu. Improvizoval a jeho hra bola náhodná, i keď práve tým pôvabná. Prešli veky a ľudový umelec objavil, že môže dĺžku píšťaly a tým aj výšku tónov meniť na vŕtaní dierok. Vznikla fujara. Konštrukcia nástroja i hra bola už zložitejšia, ale zďaleka nie dokonalá. Nože ešte túto mi zahrajte. Sa nedá zahrať. A prečo? To nie je valašská nôta. Tak zahrajte podľa tej svojej valašskej nôty. To hej! Nástroj, materiál, obmedzoval rozlet myšlienky. Melódiu mu bolo treba prispôsobiť, alebo zasa zdokonaliť nástroj. Valašská píšťalka. Šesť dierok to už znamená na ľudovej píšťale vrchol technickej dokonalosti. Ale bohaté cifrovanie jedného hlasu nepostačovalo. Chýbal druhý hlas, ako keď dvaja spievajú v hore. Nože ešte na tejto dvojičke dáku do skoku. I keď druhý hlas krásne podfarboval melódiu, nebol pohyblivý a neprispôsoboval sa jej. Tým úspechom sa pokúšali o zložitejšiu muziku starodávne gajdy. Nástroj Jána Plieštika má už viac ako 100 rokov. Toto je gajdička, na ktorej je piskor a malý húčok. Základný tvar gajd je známy. Ale koľko je gajdošov, toľko je i rôznych nástrojov. A toto je veľký húk. Každý nástroj má svojho tvorcu, ktorý si vytvoril osobité ozdoby, ladenie, názvy. Gajdy to už je, ako hovorí gajdoš, celá muzika v jednom mechu.
Aby hudba bola bohatšia a cifrovanejšia, v Gugajdám sa často pridala píšťala alebo flauta. Ale sledujme rytmus tanečnej cifry a rytmus hudby. Tanec márně hľadal oporu v ťažkom a nepohyblivom huku gáj alebo v melodickej hre píšťa. Každý tanečný krôčik, každá figúra potrebuje oporu v hudbe, dôrazné vyznačenie ťažkej doby, presne vyjadrený rytmus. Ale rytmus ostáva prevážne iba v pohybe. Treba hľadať v inej oblasti hudobných nástrojov. A zda medzi nástrojami strunovými. Staré válovčekovité skripky, ktoré sme našli pod Tatrami, ničím sa nelíšia od stredovekého nástroja. Postupne nahradili píšťalu, pretože ju mohli prekonať ciframi aj presným ladením, ktoré na píšťale nebolo možné. A zasa gajdy nestačia ich presnej hre. Keď sme priviezli túto potatranskú muziku do Terchovej, nemala úspech. Ondrej hneď vedel, čo jej chýba. Rytmus. Basa. Ondro, a teraz vy. Strunové nástroje bolo možné budovať vo všetkých veľkostiach a zladiť ich. A tak úlohu gáj prevzali druhé husle, kontry a basa. Vedú melódiu ako predtým píšťala. Boli chlapci, boli okolo kúpa, zapiali za čela, boli sa púpala. Ale vývoj sa nezastavil. K predníkovi, kontrášovi a k base sa pripojil ešte aj cimbal. V Hertníku pri Prešove, ktorý bol našou poslednou zástavkou, lúčili sa s nami svojou cimbalovou muzikou a tancom. Thank you.
prostučké, muzika neumelá, skromní umelci a predsa podobné pramienky ľudového umenia vyvierajú vo všetkých kútoch našej vlasti. A ich hudba sa rozbieha po horách i po dolinách, spievajúc hlasom nášho srdca.